Ahojte, dneska vám poviem pravdu o bielkovinách, alebo ako to v skutočnosti je potom, ako ste cvičili. Bielkoviny sa vstrebávajú zhruba za 20 hodín od užitia. To znamená, že či si ich dáte 5 minút pred tréningom, 7 minút, 20 minút a tak ďalej, na tom v skutočnosti nezáleží. Ale potrebujete ich po tréningu jesť. Ja kvôli tomu si dávam tento drink, ale v čom je iný od klasického proteínu, ktorý kúpite, je to, že navyše obsahuje vlákninu. To znamená, že sa to vďaka tomu oveľa ľahšie vstrebáva v črevách a vykrmuje to vaše dobré baktérie. Takže toto je taká dvojkombinácia, ktorú ja používam. Mimochodom, toto tu sa dá nahradiť za 1 až 2 jedlá dňa. To znamená, že to nie je obyčajný doplnok stravy, ale naopak náhrada za jedlo. A vďaka tomuto vám porastú svaly, znižuje sa cukor a takisto môžete chudnúť. Samozrejme záleží od toho, že koľkokrát denne si to dáte.